Svet je plný nezvyčajných športov. Ponúkam zo pár teda tých najkurióznejších. Nosenie manželky. Šprintujúci muži prenášajú svoje polovičky prekážkovou drahou prehodené cez plece. Ich ženy sú pritom nezriedka dvakrát také veľké ako tí samotní nosiči. Zápasenie prstami. Dvaja protivníci bojujú zakliesnenými prstami na nohách. Ste si mysleli, že na rukách. Na nohách a snažia sa jeden druhému vyklbiť palec. Úžasný šport. Extrémne žehlenie. Súťažiaci žehlia bielizeň v náročných podmienkách, napríklad na stene útesu alebo pri zoskoku padákom. Aj na predstavivosť. No a napokon metlobal, inšpirovaný fiktívnou hrou z filmu Harry Potter. Hráči behajú s metlou medzi nohami a body získavajú hádzaním lopty cez obruče. Tu, aby ste si to vedeli predstaviť. Teda podľa tej dámy s loptou to nejak z celulitidou nič nerobí ten šport. Neviem, či aj vám. Mocný charakter. Mocný. Mocná baba to je. No. My máme taký sklon. Športy, ktoré nepoznáme a ktoré hrajú iní, nám pripadajú neobvyklé. A naše športy sú také ako prirodzené, normálne, že tých musí poznať celý svet. Tak keď sme v 2002. vyhrali prvý a posledný krát majstrovstvá sveta v hokeji, tak Adela Vincová bola niekde v zahraničí a rozprávali sa tam ľudia z celého sveta. Jeden Brazílčan sa jej pýtal, Adela, a podľa čoho by som mal poznať Slovensko? Čo je na Slovensku také zaujímavé? Ona práve, no tak čo ja viem, podľa politikov. Hovorí vám niečo meno Mečiar? Podľa umelcov? Hovorí vám niečo Sensi Sensus? Tak podľa športu? No, sme majstri sveta v hokeji. A on práve, majstri sveta v hokeji? A to je čo? Mnohí len preto športujú, lebo chcú schudnúť. Takýchto určite poznáš, ale hovorí sa aj, že sa viacej chudne pri sexe. Jeden taký... Furt na mňa pozeráš, ja viem, však ty to sú aj... To ber to ako výčitku. Mnohí to robia. Jeden taký tučný pán, na teba sa budem dívať. Jeden taký tučný pán enormne sexoval, lebo chcel schudnúť. Zatiaľ je to o mne. Občas sa postavil na váhu a zistil, že ani gram neschudol, tak sa proste nahneval a povedal si, že ja už sa nebudem ďalej takto mordovať, začnem radšej behať. A schudol. A ja, prečo som ja chudá? Ja keď môžem povedať, že ja si myslím, že my chlapi väčšinu z týchto športov vlastne praktizujeme. No keď si pozriete, respektíve, alebo že máme s tým skúsenosť, lebo nosenie manželky, zápasenie prstami, extrémne žehlenie, pozrite sa, prenesenom význame, hej, nosenie manželky, to sa deje 5 minút potom, ako vám žena oznámí, že áno, môžete cez víkend ísť s kamarátmi na tú chatu. Hej, to je nosenie na rukách, jak je na... Potom zápasenie prstami, to prichádza, keď skrátka už niečo zlyhá a vy viete, že by sa patrilo poďakovať sa za ten víkend, to je zapasenie prstami. A potom prichádza extrémne žehlenie, to je, keď sa z tej chaty vrátite 2 dní potom, ako ste sľubovali, že sa vrátite. Ja som sa musel trošku nad tým zamyslieť, pretože niektoré tieto športy už hraničia s tými paranormálnymi javmi, nie? No. A my na Slovensku tiež máme taký šport, zatiaľ je to v začiatkoch, a súčasne je to aj paranormálny jav, a to je ohýbanie semafóru. Pretože za 7 týždňov nezistili, že ako sa to stalo. To je vážna vec, ale nebude sa to volať Akty X, lebo to neznie slovensky, tak to dali do Slovenskej národnej strany, aby to malo, aby sa to nemiešalo s inými kultúrami, a dostal to na starosť Huliak. To je ten, čo hovoril o kandidátovi na prezidenta Pellegrinim. No keď už má jamky na lícach, hádam, bude mať aj gule.
Ja ho odtedy pracovne volám Guliak, logicky, nie? No, a teraz to má záver také, že sa to nebude volať Akty X, ale írčito slovensky dačo neskutočnú. Ja som myslela na teba, lebo my máme takú predstavu, už si dnes hovoril o tej predstavivosti a ja som si zase pri týchto športoch predstavovala komentovanie. Že ako to tí komentátori môžu komentovať. Hej, keby napríklad ten, čo to je, metlobal, hej, komentoval napríklad Marcel Merčiak, lebo toho poznáte, hej, tak tam by mohlo byť také, že ale čo to vidím, domáce hráčky budú hrať zrejme v oslabení, pretože jedna hráčka nemá medzi nohami homologizovanú metlu, ale mop. Čo nie len metie proti hráčky, ale Medzinárodná asociácia metlobalu nepovoľuje. Tak by to mohlo vyzerať. Ale potom som si na Marcela spomenula a hovorím, ten by to vedel aj korenistejšie. Ale to by sa tu pípalo celý čas. Takže len takú ukážku. Nie, no ako môžeš komentovať, že žehlíš na skale niekde? No to musí byť zaujímavé. Ale tie rozhovory by mohli byť aj po zápasoch. No. Celkom zaujímavé. Napríklad Ala Palfi. Žiko, ako si dal ten gól? No tak tam sa naťahovali v tom rohu klziska o puk a to prišlo ku mne. Tak som to tam no. Ale sa si predstav... Predstav si potom zápas rozhovor. No vidím, že ste do toho dali úplne všetko. Vidím tú spotenú metlu medzi nohami. To je...